virtuálnej éry, že som mal vzory, čo mali story o tom, jak tvrdo dreli kapely, športovci, herci a ľudia, za ktorých hovorili činy, hviezdy, čo dosiahli na nebo po rokoch plných driny. Ako je možné, že svet dospel do tejto éry, že dnes miesto hrdinov sú na plagátoch youtuberi? Ako je možné, že svet dospel do tejto éry, že deti miesto rodičov vychovávajú youtuberi? Som za to vďačný, že som netrávil celé detstvo na mobile, sociálnych sieťach, YouTube a Playku a neprežil ho v omyle, že toto je život, ktorý je real a ten real